Neviem, kto si, ani nepoznám tvoje meno, ale ak sleduješ toto video, si jedným z najšťastnejších ľudí na svete. Pretože modlitba, ktorá nasleduje, ti prinesie požehnanie. Drahý Bože, prosím ťa, daj mi silu, keď som slabý. Rameno, na ktorom môžem plakať, keď som smutný. A podaj mi ruku, keď padnem. Musím sa naučiť byť trpezlivý a čakať na tvoj čas. Prosím, pripomeň mi, že mi nikdy nedáš teažobu, ktorú by som nedokázal niesť. Pretože tam, kde končí moja sila, začína tvoja. Prosím, nepreskakuj toto video. Zostani na pár sekúnda. Napíš Amen. Ty a tvoja rodina dostanete dobrú správu od Boha. Od dnešného dňa nech z tvojho srdca zmiznú úzkosť, únava a smutok. Ak máš možnosť, zdieľaj túto správu aspoň s jednou osobou. Požehnanie naplní tvoj domov.